Po Lotyšsku, Slovinsku prišlo na rad aj Slovensko. Sobota v Žarnovici patrila tretiemu semifinále majstrovstiev Európy jednotlivcov. Medzi 16 jazdcami z 11 štátov žiaľ Slovensko nefigurovalo. No ono pôvodne, keď sme žiadali tieto preteky, to bolo v minulom roku, tak ešte nebol Mateo Vaculík majstrom Európy, ešte sa stále len jazdil šampionát, takže robili sme to hlavne kvôli nemu, aby ho diváci opäť mohli vidieť, lebo vieme, že napríklad minulý rok štartoval iba raz v Žarnovici a je to na majstrovstvách Európy. No nakoľko sa stal majstrom Európy, čo je teda super, že majster Európy, tak dostal priame nasadenie do finálovej série, takže nešiel kvalifikácie, tak nešiel ani dnešné preteky. Druhou voľbou bol mladý Patrik Búri, len ten si zlomil 1. mája ruku v Debrecene, takže v podstate vypadol aj on z toho, dlhodobo zranený Jan Mesiarik taktiež, no a už sme tam nechceli dávať mladých začínajúcich ďalších juniorov, lebo v podstate sú to predsa preteky, na ktorých štartujú prvotriední jazdci a jednoducho kvôli tomu sme sa vzdali miesta v prospech Maťa Máleka, ktorý je tiež v podstate ako keby náš jazdec, jazdí za náš tým v Jadranskej lige, 3 roky bol kapitánom nášho týmu, takže v podstate toho sme brali ako domáceho. Až na jeden pád Dana Kennyho Larsena v 11. jazde išlo o pohodové preteky. V priebehu 20. jazd sa do čela prebojovali Jonas Davidson, Peter Kildemand a Poliak Janusz Kolodziej. No po 20. jazde sa začali nad plochou drahou v Žarnovici zaťahovať mračná. A to doslova. Nasledovala hodinová búrka, po ktorej mali organizátori plné ruky práce, aby dali trať do pôvodného stavu. No po ďalšej polhodine prišlo nemilé prekvapenie. Niektorí jazdci, ktorým to zo zištných bodových dôvodov vyhovovalo, odmietli ďalej v pretekoch pokračovať. I přes snahu místních pořadatelů, kteří dělali z dráhu, co mohli, a myslím si, že ta dráha vůbec nebyla nebezpečná, odmítli na ní nastoupit, což si myslím, že může odradit i různý pořadatel, ne místní, aby pořádali takovéhle podniky, protože já si myslím, že ten pořadatel to dělá pro závodníky a pro diváky a určitě diváci byli zklamaní tím, že se to vlastně ty rozjezdy nedojeli, že to finále tak nějak odpadlo, ale jinak si myslím, že závody jako takový ty byly nádherný a byl to boj o postup, že jo, tak je mě líto, že vlastně ti, kteří se mohli dostat do té Evropy, do toho challenge, takže že odmítli závodit. Keďže už po 20. jazde boli jasné prvé tri miesta, nasledovala ďalšia polhodina vyjednávania, taktizovania a politikárčenia ďalších jazdcov, o ktorých sa malo rozhodnúť v posledných štyroch jazdách. Napriek tomu, že trať už bola dávno zjazdná, rozhodca Poliak Wojciech Grodzki ďalšie jazdy zrušil, čo náramne vyhovovalo Poliakovi Adrianovi Medžinskému a Čechovi Tomášovi Suchánkovi, ktorí podľa predchádzajúceho bodového ohodnotenia automaticky a bez ďalšieho boja postúpili na 4. a 5. mieste do finále. Kým rozhodca sa s nami odmietol baviť, Tomáš Suchánek bol aspoň úprimný. Ja som mal akoby istý postup, pokud by to zrušil, tak proč nebejť proti tomu? Po dvojhodinovom čakaní diváci odchádzali rozčarovaní. Tí, ktorí zostali, si mohli pozrieť rozpačité udeľovanie cien prvých troch, ktorí sa prebojovali do finále. Na stupne víťazov sa postavil Švéd Jonas Davidson, na druhý stupienok Dán Peter Kildemann a víťazom semifinále majstrovstiev Európy jednotlivcov v Žarnovici sa stal Poliak Janusz Kolodziej. Tak veľmi sa teším, že sa mi podarilo dosiahnuť takýto výsledok a práve Slovensko mi pomohlo dostať sa do finále. A čo hovoríte na Žarnovickú trať? Dobre sa vám jazdilo? Tak, bardzo dobre sa jazdilo. Takže Žarnovica po sobotnejších pretekoch dodala ďalšiu peticu finalistov do celkového seriálu finálových pretekov majstrovstiev Európy jednotlivcov.